Neviem, či som úplne stotožnená s môjim vzhľadom dnes, ale budem sa s tým musieť asi zmieriť. Každopádne, ahojte, moje meno je Peťoš, vítam vás pri novom Girls Talku, ktorý ste si vypýtali a dnes to nebude na nejakú tému, ako som to robila predtým. A dnes to bude skôr taký mix, ale čo som si tak pozerala zbežne tie otázky, ktoré ste mi písali, tak sa to týkalo hlavne nejakej tej našej intimity, alebo ako to nazvať. Takže nezdržujme sa a poďme rovno na tie otázky, ktoré ste mi posiali na Instagrame. Jakou antikoncepční metódu si užívala po hormonálni? No, takto. Ja som vysadila hormonálnu antikoncepciu, až keď som mala stáleho partnera, s ktorým som bola presvedčená o tom, že chceme spolu založiť rodinu. A už sme spolu boli dosť dlho natoľko, aby som bola presvedčená o tom, že okej, že teraz keď sa to stane, tak to bude v poriadku. A potom sme nepoužívali už žiadnu antikoncepčnú metódu. Otehotnila som a mali sme bábätko. Po porode som sa vrátila k hormonálnej antikoncepcii, ale keďže už som si uvedomovala, ako mi to nerobilo dobre, tak som ju po 2 mesiacoch znovu vysadila. A opäť sme nepoužívali žiadnu antikoncepčnú metódu, okrem teda toho, že sme si dávali proste pri sexe pozor. S tým, že my sme proste v situácii, kedy nevadí, ak otehotnem. Čiže toto by som určite neodporúčala pre niekoho, kto nechce otehotneť. A ak by som asi mala sa nejako rozhodovať medzi nejakou antikoncepčnou metódou, dajme tomu po mojom druhom pôrode, tak asi by som zvažovala vnútromaternicové teliesko. Viem, že mnohé ženy, ktoré ho používajú, sú s ním spokojné. Ďalšia otázka, veľmi zaujímavá. Prosím, čo mám robiť, ak mám problém dosiahnuť orgazmus? Celkom ma to trápi a dotýka sa to môjho vzťahu s partnerom. Vopred ďakujem za odpoveď. Čo sa týka dosiahnutia vyvrcholenia, tak my sme nejak tak moja generácia a myslím si, že aj tie mladšie generácie a predpokladám, že ak sledujete toto video, tak patríte práve do tých mladších generácií, lebo pre vás tieto videá točím. Tak sme istým spôsobom odrástli na porne, alebo ako to mám povedať. A tam proste neexistuje, že by niekto neprišiel k vyvrcholeniu. A tam tie ženy, keď prídu k tomu, tak proste vykrikujú a strašne si to užívajú a tak. Ono to v reálnom svete nie úplne takto funguje. Týmto som sa dlho potýkala aj ja. U mňa to súviselo hlavne s tým, čo sa mi stalo. Konkrétne, že som bola sexuálne zneužitá. Zároveň to súviselo veľmi s mojou psychikou ešte aj pred tým, ako sa mi toto stalo. Nie vždy som bola schopná dosiahnuť to vyvrcholenie. A bolo to vlastne o tom, že ako som sa ja cítila. A ja osobne som presvedčená, že vždy je to o tom človeku, nie o tom partnerovi. Samozrejme, určite sú partneri, ktorí vedia lepšie, čo majú robiť a ktorí až tak nevedia, čo majú robiť, ale samozrejme to na nás, aby sme s nimi odkomunikovali, čo sa nám páči, čo sa nám nepáči. Ja si myslím, že hlavne to máme my vo svojej vlastnej hlave a máme to v tom, aký máme vzťah k vlastnej sexualite, o tom, či napríklad u mňa to určite súviselo aj s tým, že ja som vždy mala problém ako keby stratiť kontrolu. Ja som vždy chcela mať všetko pod kontrolou a v tých bežných veciach som si to uvedomovala a v tej sexualite som si to nie až tak uvedomovala, ale mohlo to spolu súvisieť. Čiže tam je vždy viacero faktorov ako keby a ja osobne, kebyže mám tento problém naďalej alebo kebyže ma veľmi trápi, tak by som to išla riešiť či už s psychologom v rámci nejakých iných vecí, alebo so sexuologom a vôbec by som sa za to nehambila. Ja si myslím, že u každého môže byť ten pôvod toho, že prečo nevie dosiahnuť vyvrcholenie iný, ale myslím si, že sa týka oveľa viac žien, možno aj mužov, ale teda hlavne žien, ako si myslíme a hlavne ako sme my presvedčení na základe toho, že sme proste vyrastali na porne. Ako sa vyrovnať so žiarlivostnými pocitmi? Ja si myslím, že žiarlíme hlavne vtedy, keď nie sme vyrovnaní nejakým spôsobom sami so sebou, alebo keď proste necítime nejakú istotu v tom vzťahu a to sa tiež odvíja od toho, ako sa my cítime. Samozrejme, môže byť, že v minulosti vás podviedol, alebo že v minulosti si vypisoval s nejakými inými ženami. Myslím si, že hlavne to záleží od nás a teda ako sa vyrovnať s tými pocitmi, ak sú to teda tvoje pocity a nie pocity tvojho partnera, lebo aj tak to môže byť, že ako sa vyrovnať s pocitmi žiarlivostnými toho druhého. Ja si myslím, že ja by som proste pátrala sama v sebe. A ja to opakujem v kuse, proste v každom druhom videu. Terapia je strašne dôležitá v tomto. A či to bude terapia, že pôjdeš k psychologovi, alebo že začneš sama seba spoznávať na základe nejakých knížiek, ktoré si prečítaš, alebo nejakých prednášok, alebo proste
budeš sledovať influencerov, ktorí sa venujú týmto témam, tak myslím si, že keď sa naučíš pracovať sama so sebou, tak sa naučíš pracovať aj s tou žiarlivosťou. A určite, ja si myslím, že istá dávka žiarlivosti je istým spôsobom aj zdravá, ale je tam veľmi tenká hranica, kedy už to nie je OK. Prsia. Všetká bolesť okolo nich, výber prvej podprsenky, veľkosť a podobne. Fúha. Ja si nepamätám, že by ma boleli prsia, v tej dobe, keď som začínala nosiť podprsenky. Ja si myslím, že ja som strašne chcela začať nosiť podprsenky, lebo všetky moje spolužiačky už nosili podprsenky. Aj tie, ktoré ešte nemali prsia, rovnako ako ja. A nejak som dokopala moju mamu k tomu, že proste mi už kúpila nejakú tú podprsenku. Čo sa týka veľkosti a tak, myslím si, že Lenka, youtuberka, mala video na túto tému. Ja som ho nepozerala, ale keď tak vám ho prelinkujem dole a tam sa dozviete o tom, ako si vybrať správnu veľkosť podprsenky. Ja v poslednej dobe najradšej chodím bez podprsenky, takže nie som úplne vhodný človek na odpovedanie toho. A keď tak mám rada takéto nevypchaté, úplne voľné podprsenky, tie mi vyhovujú. Bojí sa veľa báb prvej pusy? Aké to je? Mám sa bať? Neviem, či sa veľa báb bojí prvej pusy. Ja som svoju prvú pusu mala, keď som mala 6 rokov a bolo to nedobrovoľne. A myslím takú tú naozajstnú pusu. Potom, keď už som mala nejakých 12-13 rokov a už sme sa o tom začali baviť so spolužiačkami, tak už som bola vlastne za tú skúsenú, alebo ako to mám nazvať. A teda reálne, čo si tak pamätám, tak boli dievčatá nervózne z toho. Myslím si, že aj chalani z toho boli nervózni. Takže nejaká nervozita tam určite bola. A teda ja osobne som bola prvá pusa pre viacero dievčat, lebo proste ma brali ako tú, ktorá už vie, čo má robiť. A chceli si to asi nejako natrénovať predtým, ako sa budú boskavať s chalanmi, takže myslím si, že každému sa páči niečo úplne iné a najlepšie teda komunikovať s partnerom, aj keď teda v tých 12-13 si neviem predstaviť nejak o tom komunikovať s nejakým môjim prvým vzťahom. Neviem, ja si nemyslím, že je sa čoho bať, ale úplne to chápem, že ľudia v tom veku majú proste nervozitu z toho, ale vycvičíš sa. Kedy si prvýkrát navštívila gynekológa? Ja som prvýkrát navštívila gynekologičku, ak si to správne pamätám, keď som mala 16 rokov a keď som chcela začať pohlavne žiť a išla som si dať vtedy predpísať antikoncepciu. To bola podľa mňa moja prvá návšteva gynekologičky, čiže v 16 a odtedy som vlastne každý rok navštevovala pravidelne gynekologičku na preventívne prehliadky. Je to ďalšia otázka, že ako na prvý bosk a či je to také hrozné. Nie je to také hrozné, fakt to nie je také hrozné. Podľa mňa, ak sa toho bojíte a ak sa úplne vystresujete predtým, tak to bude oveľa horšie, ako by to bolo, keby si poviete, že bože, však je to iba prvá pusa, každý úraz musí mať. Takže je to v hlave. Ako hovorím pri väčšine otázok a odpovedí, je to proste v tvojej hlave. Kedy si si prvýkrát oholila nohy? Hovorila som o tom už vo videu o holení. Prvá menštruácia, o tom som zase hovorila vo videu o menštruácii. Ahoj Peťuš, nemáš nejaký tip, ako sa zmieriť s tým, že rodina nikdy neakceptuje partnera kvôli veľkému vekovému rozdielu, ktorý neprekáža páru, len rodine? Ja som takúto issue nikdy nemala. Môj najväčší vekový rozdiel je vlastne asi s Viktorom, čo je vlastne 5 rokov a predtým to bol rozdiel 4 roky, ktorý sa ale zdal väčší, pretože ja som mala vtedy 16 a môj partner mal vtedy 20, čiže to bolo také, že ja som bola ešte taký tínedžer, decko a on už bol vlastne dospelý muž. Ako sa s tým zmieriť? Je to proste na tebe. Ak ti ten partner a ten vzťah za to stoja, tak naozaj tie názory tej rodiny sú totálne irrelevantné. Samozrejme, ak ty si veľmi mladá a ešte neplnoletá a tvoj partner je už dospelý a tvoja rodina má nejaké konkrétne dôvody, prečo si nemyslíš, že je to v poriadku, tak asi by som si ich vypočula a asi by som sa nad tým zamyslela. Ale ak to nie je nič takéto a ak proste si rozumiete a ty si takmer dospelá alebo dospelá a tvoj partner je proste dospelý a rozumiete si a máte sa radi a ten vzťah funguje, tak jednoducho nerozprávať sa na túto tému s rodinou a vysvetliť im, že rozumieš tomu, že nie sú s tým OK, alebo že teda možno nie, že rozumieš, ale že teda, alebo teda, že áno, berieš, je to ich názor, ale
pre teba nie je relevantný a ty proste chceš fungovať v tom vzťahu s tým partnerom a budú sa s tým musieť zmieriť. A ak je ti to nepríjemné, že proste ti to dávajú najavo, tak im vysvetliť, že si neželáš, aby ti to dávali takto okato najavo, aby si ten názor nechali pre seba. Pozeranie porna vo vzťahu. No. Opäť sa dostávame k téme porno, ktoré som tu spomenula už viackrát. A čo sa týka pozeraniu porna vo vzťahu, tak si myslím, že je to čisto na dohode tých dvoch ľudí. Ja osobne sa tejto téme tak okrajovo začínam venovať, alebo venujem už nejaký čas, pretože si začínam uvedomovať, že celá táto... že je to až príliš normalizované, asi tak by som to povedala. Ja som presne patrila medzi ľudí, ktorí hovorili, že však porno pozerá každý, je to úplne normálne, že proste why not. Ale začala som si uvedomovať, že nás to mnohých ovplyvňuje vo veľmi negatívnej, ako keby veľmi negatívnym smerom, bez toho, aby sme si to uvedomovali, že podvedome sa to dostáva do tej našej hlavy a nejaké vzorce z toho sa dostávajú do tej našej hlavy. A naozaj ja väčšinu ľudí, čo poznám, tak prvýkrát videli porno, keď mali 12-13 rokov v nejakých špeciálnych prípadoch, keď to boli deti, čo som bola napríklad aj ja som svoje prvé porno videla, keď som mala nejakých 7-8 rokov a bolo to fakt, že strašne skoro a myslím si, že to narobilo proste v tej mojej hlave šarapatu, pretože tak malé dieťa tomu ešte nerozumie, čo vidí proste. A preto si myslím, že takto, ja si myslím, že pozeranie porna by bolo úplne v poriadku pre každého, pokiaľ by mu predchádzala nejaká kvalitná sexuálna výchova. Čo bohužiaľ sa nedieje a tým pádom pre mnohých ľudí je to porno tou sexuálnou výchovou a to je na tom to zvrátené a to je na tom proste to chore a preto si myslím, že toľko sexuálnych vzťahov nefunguje alebo že jeden z tých partnerov nie je proste spokojný, pretože sa tvoria na základe toho, čo niekto videl v nejakom videu, ktoré je totálne nereálne. To je proste ako keby sme žili naše životy na základe toho, aký seriál sledujeme alebo aký film pozeráme. Je to proste... No, len častokrát my si to proste nespojíme a mnohí ľudia považujú proste to, čo sa deje v porne za úplne real a pritom je to, že úplne fake. Úplne. Takže, ale teda čo sa týka pozerania porna vo vzťahu, keď už teda by som odbočila od toho, čo si myslím o porne ako takom a že si myslím, že to mnohým ľuďom proste narúša ich sexualitu a ich vlastný vzťah k tej vlastnej sexualite alebo k tomu partnerskému sexuálnemu životu. A je to na dohode tých dvoch ľudí. Poznám ľudí, ktorým to vôbec nevadí, poznám ľudí, ktorým to vadí, poznám ľudí, ktorí pozerajú to porno iba spolu. Že teda sú dohodnutí, že dobre, nebudeš pozerať porno sám, ale spolu si ho pozrieme. Takže je to fakt, že na tých dvoch ľuďoch. Či je možné neumieť sa zamilovať, respektíve potlačovať sobie city k niekomu inému? Áno, samozrejme. Áno, je to možné. A opäť je to v tvojej hlave, je to spojené s nejakými tvojimi predošlými zážitkami, skúsenostiami a ja by som toto riešila, teda nie, že ja som presne toto riešila s psychologom. Úprimné rady, keď si to neužívam s partnerom posteli, necítim potešenie. Riešiť svoju hlavu, riešiť prečo to tak je. Z tvojej strany, nie z jeho strany. Alebo, keď si myslíš, že chýba v ňom, tak komunikovať, čo chceš, čo potrebuješ a čo ti chýba. Či som sa bála prvej súlože? Nie. Menštruačné pomocky a ich pre a proti. Mám video Girls Talk o menštruácii, takže si ho pozri. Strašne veľa ľudí písalo, že chce storytime o prvej návšteve gynekologa alebo storytime o prvej menštruácii. Nepamätám si svoju prvú návštevu gynekológa, akože viem, kedy to bolo, viem, kvôli čomu to bolo, ale vôbec si to nepamätám. Proste, že, čiže ten storytime by bol, že nepamätám si. A storytime o mojej prvej menštruácii si tiež nie úplne pamätám, iba tak nejak zbežne a podľa mňa som o tom hovorila v tom videu o menštruácii. Takže pozrite si prosím aj ostatné Girls Talky. Veľmi často sa mi stane, že keď dám nejakú možnosť, aby ste sa ma pýtali proste v otázkach, niečo na Girls Talk, tak sa tam stále opakujú tie isté otázky, na ktoré už som dávno odpovedala. Takže choďte si pozrieť tie ostatné Girls Talky a dajte mi po toto video vedieť, ako sa vám páčilo a aké témy by ste možno chceli v nejakých ďalších
Girls Talks. Pre dnešné video to bude všetko, dúfam, že sa vám páčilo, dúfam, že vám trošku pomohlo aspoň sa zamyslieť nad nejakými vecami alebo vám ich objasniť a vidíme sa na budúce. Na skle!